Marec je ideálny mesiac na predjarný postrek ovocných stromov. Ktorých, ako a kedy, tak o tom nám už porozpráva pán Hričovský. Dobrý deň. Dobrý deň, prajem. Čo je dôležité, vážení posluchači, vedieť, že ten predjarný postrek robíme vtedy, keď začínajú púčať ovocné stromy a ovocné kríky. Robíme to prípravkami medňatými, prípadne keď sa teplota vyšplhá na 13 a viac stupňov, môžeme použiť sýrnatý prípravok. Tieto postreky predjarné robíme proti prezimujúcim škodcom. Ja by som ešte chcel zvýrazniť, že veľmi dôležitý postrek je aj proti monilióze pri marhuliach a višniach, kde jednoročné výhonky kvitnúce nám úplne všetky zasychajú. My tu máme figuranta, ktorý už je oblečený, ako keby vybuchol atomový hríb. Áno, je to môj priateľ, pán Gejza Iro. Pracuje s tým tak, ako s chemickým tovarom, ktorý je treba zachovať tú hygienu. Za akého počasia je dobré vykonávať tento postrek? Nesmie byť vietor. Áno. A nesmie byť dážď. Ten postrek, ktorý vykonávame, ukážeme to prakticky, robíme z vrchu dole, nie od spodu hore, aby tá tekutina bola maximálne využitá. Začneme z juhozápadnej strany a postupne celý strom dokonale umyjeme tým chemickým prípravkom. Robíme tento postrek niekoľkokrát? Tá otázka niekoľkokrát je dôležitá, keď po chemickom postreku, ktorý urobíme napríklad dnes, keby nastúpilo daždivé počasie, tak o 2 týždne odporúčam urobiť opakovaný postrek. A čo je dôležité, aby to bolo najneskôršie týždeň pred kvitnutím samotným. To na to netreba zabudnúť.